stačí, lebo nemám na rozdávanie ani energiu, ani média. Keď to bude skosené teraz, za nejaký ten čas teraz, hej, tak potom ešte koniec urobím. To bude koniec kosenia tejto parcelky a poviem vám, keby som mohol normálne tu žiť, každý človek, ktorý má pokoj, ktorý žije v harmonickej spoločnosti, aj v rodine, aj medzi dobrými ľuďmi, keď je on dobrý, samozrejme, ja som veľmi dobrý človek, to si zapamätajte. Vy ste to zatiaľ nezistili niektorí. Takže má možnosť tvoriť, má na to motiváciu, je spokojný, šťastný. Hej? Ja keby som tu mal pohodu, tak by som bol za ten čas, odkedy sa tu mám po svete, od 90. roku. Zložil nie jednu pesničku, nie jedno hudobné dielo, hej, ale mne na tom nezáleží, pretože ja viem, aký som, viem, čo je správne v živote a netúžim ani po sláve, ani po nejakých výtvoroch, ktoré by som bol urobil len preto, že ich chcem. Nie. Ja len hovorím, že tá harmonia, keď má človek talent na drevko, na hudbu, na liečenie ľudí, na obchodovanie, na výchovu detí, na všetko možné, tak keď má pohodu, tak sa to dá krásne realizovať. Dá to vlastne nejakú tú hodnotu tejto zemičke, ľuďom, svetu, z toho človeka, keď on môže tvoriť. Ale keďže ste ma takto vlastne odpísali, vlastní príbuzní ľudia v rodnej dedinke, Slováci, tak ešte v začiatkoch, keď ma nepoznali v zahraničí, ma ešte kvôli vám odpisovali. Počuli, že som Slovák a mal som problémy. Keď ma spoznali civili, všelijakí odborníci, policajti, všetko, keď časom poznali, aký som, čo chcem a tak, aký som skromný človek, tak celkom ináč sa pozerali a kúkali, že či som naozaj Slovák. Hej. Takže som človek, nie som ani Slovák, ani nikto a mám veľmi dobrú mamičku a stretám v živote dobrých ľudí, od ktorých si vlastne berem vzor a tak to vám hovorím. Druhý rok nemám ani liter mliečka, ani nič, hej, takže bolo to na vás, stratili ste moju dôveru už dávno a teraz duplom a nechcete odo mňa, aby som vám venoval čo len sekundu času na niečo, čo nemusím. Rozumiete, čo nemusím. Čo musím, spravím rád a budem rád robiť to, že aj napravím nevedomky chyby, ktoré by som spôsobil a verte mi, ak urobím aj trestný čin, ale nechtiac. Lebo ja naozaj nechtiac nemôžem urobiť, ale nie ako nepríčetný, čo mi prišli, pretože taký som v živote nebol, ale že nepoznám zákon a bolo by, hej, potrebné, dajme tomu by som niekoho chránil vo vlaku, a mohol by som mu ublížiť, lebo by obťažoval ženu, alebo tak viem veľa vecí, ale ak by sa to stalo. Takže vám hovorím, čo nebudem musieť, nebudem už vám na Slovensku, Mikuláši, Pavčine Lehote, príbuzným. Nebudem vám vôbec reagovať, lebo ten čas za 51 rokov, ktorý som stratil, si teraz vynahradím. Nebudem sa vám vôbec venovať a tým pádom to, čo bolo stratené, keďže sa nebudem teraz venovať, tak mi to vyplní vlastne to. To nevadí, že som starší. Nemám rodinku, že ma žiadna nedokázala začať mať rada. Nemám povinnosti, takže ja mám život ešte krásny pred sebou. Hej. Takže tak idem kosiť ďalej a rozprával som to len preto, aby bolo jasné, čo sa tu deje okolo mňa, aby ma niekto neobvinil, že zase sa snažím nenormálne správať. Hej. Ničíte mi vytyčovacie body, nedali ste mi oplotiť, vyhrážate sa mi fyzicky, alebo to všetko bolo, hej, doteraz. Čiže teraz to už nie je, bolo to doteraz. Takže vypínam.